Čau, tu je tu ešte videa, ja som Lordvex a dneska tu máme nové videjko a to s kartičkami zo Fortniteu. Dajte like a odber a my ideme na to. Máme tu karty, ktoré som našiel v šuflíku, jak môžete vidieť. Fortniteové kartičky a dneska si ideme poukazovať všetky postavičky z Fortniteu, ktoré tam sú to strašne OG kartičky, jak môžete vidieť. Takže poďme od prvej. Máme tu tohto, ja to neviem vysloviť, Champ Sir. Jo, OG hráči určite poznáte. To je prvá kartička. Potom tu máme tohto Luminos, jak môžete vidieť. To je druhá karta. Určite poznáte. Ja ju poznám, tohto typka poznám. Jo, aj tohto, to je tiež ikonický. Inferno. Yes. Napíšte mi do komentárov, že či máte tieto skiny alebo nie. Potom tu máme Kenjiho. Jo, neviem, čo sa znamenajú, to je QR kód. Jo, máme tu Kenjiho, jak môžete vidieť. Potom tu máme tiež docela asi vzácny skin, Instinct, čiže asi vzácny skin pre OG hráčov. Jo, Instinct skin. Máme tu potom túto golfisku vo Volley Girl. Je to taká golfiska, asi strašne OG golfiska, lebo tuto som nikdy nevidel v shope, alebo tak proste hrať. Asi veľmi OG, môžete vidieť. Tu je to nick. Dám tohto trpaslíka Grimbless, jo, to poznám, ale opäť v shope som ho vôbec zase ani nevidel. Alebo nejak tak. Potom tu máme strašne OG skin, a to je Balsi. Jak môžete vidieť, strašne OG skin, dáme páni. Tento skin má veľa typkov určite. Potom tu máme ďalší. Máme tu Calamity skin. Ten tiež nepoznám vôbec, dámy a páni, ale že vôbec tento skin nepoznám. Calamity skin. Máme tu posledné dve kartičky, máme tu skin Blue Team Leader. Máme tu nejakú líderku, jak môžete vidieť. Čiže asi veľmi vzácna OG. A nakoniec máme tiež docela OG skin, je to Omega. Jo, je to Omega skin. Ten poznám tiež, Omega skin. Takže máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 OG kartiček a ja ešte prinesem takú jednu obrovskú. Mám tu takú ešte jednu obrovskú kartičku, ak môžete vidieť. Vy pozrite, aká obrovská oproti tejto, ne páni. 35 a máme tu skin Bonehead, kámo. Let's go, pozrite sa na to, Bonehead. Tiež strašne good skin, už tá karta je taká polámaná všade, jak môžete vidieť, strašne polámaná. Ale máme tu celá fajn kartičky. To keď som bol asi malý, tak som ich proste zbieral, lebo ja neviem, skade ich mám, fakt neviem, ja som ešte vtedy ani hral Fortnite asi. To bolo tak pred 5 rokmi, kámo. Fortnite hral, takže toto sú všetky moje Fortnite kartičky, ak môžete vidieť. Takže, tak dámy a páni. Jak asi viete, tak máme 3700 odberateľov. Ja mám narodky 16. júla, takže bol by som rád, kebyže dávame tých 4000 odberateľov do 16. júla, čo asi nedáme, lebo dneska už je 15. júla a že nám chýba cez 200-300 odberateľov, takže uvidíme. Takže dajem páni, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte to like a odber a my sa uvidíme u ďalšieho videjka. Čauko.